som prišiel na hygienu sa opýtať, čo treba, a oni na mňa vyvalene pozerali, že my nevieme o tom nič. Ja keď som začínal, tak my sme si robili stročeky sami z Walkmana, hej. Treba byť proste aktívny a treba kresliť každý deň, hej. Musí si cvičiť ruku, ináč Austrálčania sú proudly made by Australia a nepúšťajú tam cudzincov medzi seba. Keď chceš byť tattoo artist, tak nemôžeš robiť nič iné. A ja som tu od toho, že by som mu dal tú kvalitu, ktorú on odo mňa očakáva. Ľudia, čo to vidia, už vedia si špecifikovať tieto výrazové prostriedky a toto robil Igor. Milí diváci, tak ja vás opätovne vítam pri ďalšej epizóde nášho podcastu Insight. Sme tu opäť a dneska budeme sa baviť o takej základnej téme, či už je originálny návrh aut. Budeme sa baviť o tom, že či to AIčko pomáha, alebo skôr uberá na kreativite jednotlivých Taterov a celkového toho procesu tvorby taterského umenia. V dnešnej epizóde sa o tom budeme baviť s našim dnešným hosťom, a to je Igor Dudko. Vítam ťa. Ďakujem. Igor, ako sa ti cestovalo? Vynikajúce, mal som dobrého partnera na cestovanie, takže všetko fajn. No môžeš tam povedať taký nejaký background, že odkiaľ pochádzaš, odkiaľ si vlastne pricestoval ku nám do Košíc? Ja som zo Spišskej Novej Vsi, mám tam svoje štúdio Energy Ink Tattoo, kde pôsobím v podstate už za chvíľku 20 rokov. Založil som ho v roku 2008. Predtým som cestoval s batohom, kde som mal stroček z Walkmana a iné veci. Takže precestoval som od Španielska cez Škótsko. Ja v Škótsku si bol, hej? Aj v Škótsku som bol. Tam som žil pár rokov, takže to tam veľmi dobre poznám. Ja som žil tam v Edinburgu 3 roky. Taktiež v Edinburgu. Teraz tam ideme v auguste s deťmi. Ja idem tiež v auguste do Edinburgu. Na Fringe Festival. Áno, presne, idem tam aj ja. No. My ideme 4. 4.? Ja si myslím, že mám letenku na 9. No, my 8. odchádzame, takže sa tam neuvidíme. Si vymeníme štafetu, no. Hej, ale nechám ti tam odkaz. Dobre. Princess Street. Na Princess veľký Street. tag. Alebo na Cockburn Street, čo máš od Waverly hore. Tak možno aj na Grasmarkete niečo nájdeš. Dobre, budem sa tešiť. Geocaching tam nechám. No, takže to bolo predtým. No a potom som spravil si to štúdio, kde už som vlastne sa po cestovaní po Európe usadil viac menej. No a zistil som, že trh sa zaplňa a tie prázdne miesta, ktoré boli, keď som ja odchádzal preč s batohom v 2003, tak sa už pomaličky zaplňajú, takže som spravil štúdio a doteraz ho mám na námestí. Je to asi 3. priestor. A môžem sa opýtať, že v tom období, keď si otváral štúdio v Spišskej, boli už nejaké štúdia otvorené, či si bol jeden z prvých? Nebol som úplne prvý, ale mal som takú tendenciu skôr už otvoriť, kde som asi v roku 2003, ešte predtým, než som odišiel žiť do Edinburgu, som prišiel na hygienu sa opýtať, čo treba, a oni na mňa vyvalene pozerali, že my nevieme o tom nič. Hej, takže viac menej to bolo nereálne, ale išiel som potom preč so ženou. Ešte vtedy nebola moja žena, nabrať skúsenosti, hej, do sveta. No a potom už keď v 2008 som otvoril štúdio, tak už boli na to i zákony, všetko. Takže už to bolo. Čiže tetoval si aj v zahraničí, áno? Hej, ale takto po domácky by som povedal. Že nepôsobil si v nejakom štúdiu ako niekde v zahraničí? Že skoro... V tých časoch to bolo úplne iné ako teraz, vieš, tam... Že štúdia boli málo, predpokladám? Bolo málo štúdií, keďže ja som nevedel ani nič po anglicky, takže bolo veľmi ťažké sa presadiť niekde. A zároveň tu doma ma poznali všetci, tam ťa nepozná nikto. To znamená, nikto na teba nečaká, že prišiel si zo Slovenska, poď tu máš kreslo, rob. Hej, takže viac menej to bolo len o známych a taká pankačina.
No a Igor, kebyže máme ťa nejak bližšie akože tvojim štýlom predstaviť našim poslucháčom a divákom, tak v akom v podstate štýle vynikáš ty momentálne, ako na aký štýl sa zameriavaš? Ja robím všetko, hej, od nadpisu, keď treba, až po portrét, farebný čierno-biely. Takže vlastne to je all style. Takže robíš, dajme tomu, že aj old school, robíš portréty. Keď treba, tak robím, hej. Grey wash. Ale ako preferujem stále farbu. Hej. Farba je niečo, čo by ma mohlo charakterizovať. Že to je tvoj štýl, ktorým sa ty ako keby presadzuješ. Takže mám aj nejaké výtvarné vzdelanie. Robil som skúšky na vysoké školy, kde som aj ich spravil, len život to zaradil tak, že som odišiel zo Slovenska, som sa na to vykašľal. Takže bola pre mňa škola života vonku. No a stále som chcel robiť niečo, čo je spojené s výtvarným umením. Hej, a tá maľba je mi asi najbližšia, že to by som povedal ako môj výrazový prostredok je farba. Takže v podstate mal si už aj nejaké skúsenosti ako s umením ešte pred začiatkom akože tetovania? Samozrejme, hej. A bolo to ako nejaká maľba, alebo? Myslím, že najtypickejším mojím rukopisom je kresba. Hej, či už s tušom, alebo s pentelkou. No a tak kresba, tá je asi najviac ovplyvniteľná, hej. Keďže aj v tetovaní ten základ je línia. Jasne. Hej. Takže ten stencil je línia, takže toto je ten základ. Ale nie som iba v jednej oblasti, hej, stále sa pohybujem vo viacerých médiách, vo viacerých úrovniach. Hej, v štúdiu, keď čakám na klienta, alebo mám nejaký čas, tam kreslím námety. Že vyplňa si ten voľný čas. Ten čas, keďže treba byť proste aktívny a treba kresliť každý deň, hej, musí si cvičiť ruku, ináč. No jasne, akože ja si určite myslím, že prax je úplne podstatná vec. Tam mám papier, hej, nemôžem v štúdiu vyťahovať farby, hej, olejové, tam proste máš tam nejaké hygienické štandardy, nemám ateliér tam, takže tam idem s ceruzou, tam je tá kresba, tam je ten začiatok tých dizajnov, potom ich viem zoskenovať a používam Procreative, používam Photoshop a tam už dostávam nejaké iné vizuály, nejaké iné výstupy. A doma, tam to ide, tam je farba, tam je maľba, tam je ten kreatívny space. Tam je úplne iná rovina vlastne toho výtvarného myslenia. Tam sa neobmedzujem v obrazov ničím. Niekto by povedal, že sú to abstraktné veci, ale ja mám radšej slovo nekonkrétne. To viac pasuje na tieto veci. Takže všetky tie 3-4 roviny toho vizuálneho umenia vlastne potom spájam a to všetko sa prenáša podľa mňa aj do toho tetovania, keďže ja si myslím, že kto jak maľuje, tak aj tetuje. Hej. Nie som ten, ktorý by preferoval úplne oldschoolovú linku. Akože hrubé linky? Áno, je to pekné, čisté, ale skôr by som išiel, alebo pre mňa je skôr ten výraz taký, že ako kreslím, tak aj tetujem. Takže moja línie sú dakedy vynechané, dakedy sú používané napríklad s grafitou hrubý outline. Jasne. Ten podľa mňa dáva tomu úplne nejaký iný výraz. Tak je to kvázi tvoj signature taký, že tým sa, dajme tomu, že keby že postavíme viacerých taterov. Viac menej to signature je asi pre iných, hej, lebo ja to robím tak, jak to ide zo mňa, znútra. Ako to cítiš? Ako to cítim, ako si myslím, že by to bolo najlepšie pre toho daného človeka. No a tým pádom ľudia, čo to vidia, už vedia si špecifikovať tieto výrazové prostriedky a toto robil Igor. Jasne. A keď už sme akože pri tej maľbe, tak vytváraš aj ty nejaké ako návrhy pre ľudí, že postuješ to nejak ako flashe, alebo nechávaš ako tú možnosť výberu na zákazníkoch? Ja si robím svoje námety bez ohľadu na to, či to niekoho zaujme alebo nie. A keď je niekto, kto má o to záujem, dám mu na výber. A keď napríklad príde
takú modelovú situáciu, keď príde za tebou zákazník s hotovým návrhom, tak je to pre teba skôr ako také prekliatie, by som to nazval, alebo také požehnanie, že si rád, keď niekto ti akoby uľahčí prácu tým, že nemusíš mu robiť navrh, alebo si skôr radšej ten typ tatera, ktorý rešpektuje to, že zákazníci si berú jeho návrhy. Neviem sa ja stále dostať do hlavy tomu zákazníkovi, hej. Preto aj ja odporúčam, nájdi si čas, posťahuj si tetovania, ktoré sa ti páčia, aby ja som videl, akú máš ty predstavu a potom spolu to vieme dať dokopy. Aj stále robím vlastne realizáciu na metu pred tetovaním. Takže prvú hodinu, 2 venujem sa spoločne s tým dotyčným tomu námetu. Vo Photoshope sa tu dá krásne poupravovať. Máš hneď spätnú väzbu od toho zákazníka. Toto sa mi páči, toto nie. Takže pre mňa ako tým, že príde s vlastným návrhom, nie je to nejaké preklatie. Je to skôr pomoc, že viem, čo asi by chcel a už je potom na mne, do akej úrovne to spracujem, hej. Viem mu poradiť, keď je ochotný počúvať. Jasne. Hej, máš ľudí, ktorí jednoducho chcú to a nič ich nezaujíma, tak spravíš to, čo chcú, hej. Máš ľudí, ktorí chcú experimentovať, mám zákazníka, čo mi povedal, rob čo chceš. Hej, takže tie všetky, to sú proste ľudia, hej. Tak každý má to svoje, prečo vlastne si to dáva, prečo príde k tebe. A už je na tebe, že by si vlastne to spravil čo najlepšie. Jasne. Ale hej, to, že stále vlastne pýtam sa, že ukáž mi, čo sa ti páči, že by som sa ja vedel dostať aspoň minimálne do jeho hlavy. Tak každý má akože nejaký iný pohľad na to, čo sa mu páči a podľa mňa akože ja takisto tým, že tetujem, tak viem, v podstate mi to aj jednak, že uľahčí prácu, presne ako hovoríš, že viacej sa viem orientovať na konkrétny štýl, lebo keď mi niekto povie, že chce, dajme tomu, že morskú pannu, tak neviem, že akým štýlom, či oldschoolom alebo nejakým neotradičným. Tam je veľa výrazových prostriedkov, čo môže byť a tým pádom ty nevieš, aj človek nežiješ s ním, nevieš, nevidíš mu do hlavy. Takže je to pomoc. Jasne, ako to je super, lebo v podstate to bola aj ďalšia otázka, ktorú som sa ťa chcel ako opýtať, že ako by si reagoval presne na to, že keď ti príde zákazník, ja neviem presne, že má 5-6 screenshotov, hej, nejakých akože tetovania a ti povie, že chce niečo také, ale niečo iné, hej. To je bežná prax, stáva sa to, aj ja im to vlastne takto vravím. A zoberme rúžu z napríklad fotku rúže, hej, keď má tam niečo nakreslené. Veľa tých vecí je deformovaných, lebo sú to fotky tetovaní, hej. No tak vieš, už ten samotný podklad je deformovaný, vieš. Takže ja nájdem si fotku rúže, ktorá sa mne páči, alebo páči sa jemu a už to vlastne robím takú koláž. No a ten výstup je už potom vlastne s mojou pečaťou, hej, s mojou víziou, ako to by mohlo byť čo najlepšie, hej, aby tam boli zachované tie veci, čo majú byť, kontrast medzi buď farbami, alebo keď je to čierno-bielá vec, hej, že by to nebolo mdlé. A čo sa týka, keď príde nejaký zákazník s nejakým návrhom, s ktorým možno nejak bytostne, alebo ako nesúhlasí, že je to niečo možno kontroverzne, ktoré sa napríklad nestotožňuje s tvojou nejakým presvedčením, či to filtruješ a takéto návrhy odmietaš, alebo je ti to úplne jedno, že... Pokiaľ to vyslovene nie je nejaký hakový kríž, ktorý je zakázaný, tak nie, ako ja to robím, hej, pokiaľ tu aj nie sú nejaké fašistické symboly a také, tak s tým nemám problém, lebo to, čo jemu dáva význam, mne nemusí. A naopak, hej, je to proste jeho slobodné rozhodnutie. On to bude nosiť, takže ja nemám právo posudzovať alebo súdiť vlastne jeho vec. Jasne, ja som tu od toho, že by som mu dal tú kvalitu, ktorú on odo mňa očakáva. Ale nestalo sa mi tak, že by to bol vyslovene nejaký námet, čo by som odmietol. Nemám takých ľudí. Jasné. A ešte ma napadlo, že
Prišiel niekedy za tebou niekto s nejakým návrhom, ktorý si videl očividne, že je návrh nejakého iného Tatera alebo nejakého iného umelca a či takú obdobnú situáciu si zažil? No tak všetky veci, ktoré dáš na internet, niekto iný zdieľa alebo si vyberá, hej. Takže už len to, že to je vytetované nejakým iným človekom, možno svoj námet si dal a iný človek to vlastne stiahol a príde s tým k tebe, tak je to námet toho človeka, aj keď vytetovaný. Tak snažím sa stále to brať ako koncept a tým pádom vymeniť tam tie prvky, ktoré charakterizujú presne toto tetovanie, že by to nebolo vlastne kopia. Jasne. Hej, a keď mám nejaký nápad, tak poviem, vymeňme toto za toto, hej, že dostane to iný zmysel, inú formu. Už len tým, že pomeníš napríklad farby, máš iné miesto, hej, a hlavná vec, že keď to robíš ty, nikdy to neskopíruješ tak, jak to mal ten umelec. No, personifikuješ to na seba. Takže v podstate myslíš si, že je nejaká akože hranica medzi inšpiráciou a plagiátom, akože v návrhoch? Tak hranica je jasná, hej, pokiaľ sa inšpiruje, že je to inšpirácia, pokiaľ to skopíruješ do bodky, je to plagiát. Jasne. Stalo sa ti niekedy, že dajme tomu, že prišiel za tebou zákazník, nebolo to akože nejaký tvoj návrh a našiel niečo vytetované. Dajme tomu, že to bolo akože pekne odfotené, že to nebolo zdeformované a trval na tom, že chce presne to, tak ako to vidí na fotke, že nechcel tam žiadnu spraviť zmenu alebo poupraviť, dajme tomu, ako hovoríš, že farby, keď sa jedná o, dajme tomu, že o farebné tetovanie. Že ako si, ja neviem, či si ho nejak konfrontoval, že OK, tak toto nebudem robiť, lebo to nie je moja práca, alebo si mu navrhol nejaké alternatívy, že môže sa to pozmeniť a on s tým nesúhlasil. Tak keď vyslovene príde s tým námetom, že toto chce, ale máš kopu takýchto vecí, hej, napríklad oldschoolová lastovička od Celura Jerryho. No, to je pravda. Vlastne tých lastoviček si ľudia robia kopu a nikto nepríde s tou otázkou, že je to od Celura Jerryho, že teraz to nebudem kopírovať, lebo sa to stalo ikonou. No, a ty chceš mať tú ikonu. Hej. Nemyslím si, že tam má niekto s tým problém, že máš presne tú istú lastovičku. Hej. Niektoré veci sú tak rozšírené, že sú zľudoveli, hej, a tam už ako keby nebol žiaden autor. Hej. Alebo máš koi fish, ne, v japonskom štýle. Tak tam je to asi niečo podobné. Hej. Tých kaprov je kopu, ty si len vyberáš pohľad a tiež nikoho nenapadá, že kto to nakreslil a ty to kopíruješ. Jasne. Sú proste niektoré veci, ktoré s tým nikto nemá problém, hej. Pokiaľ vyslovene niekto dá na napríklad Pinterest svoj námet, hej, že hľadám modela, ty ten námet skopíruješ a ešte má tam napísané, že prosím vás, nekopírujte a ty to just spravíš, tak a ešte sa to zverejníš, tak je to niečo, čo ten autor vyslovene, že nechcel, hej. Ale môžeš sa na to pozrieť aj tak, že máš teda ako je Paul Booth, ktorý v Amerike je známy, hej. Dostať sa k nemu je možno pre teba natoľko náročné, že nemáš šancu mať od neho nejakú vec. Si jeho veľký fanúšik, hej. Prídem za tebou a ťa poprosím, toto je od Paula Bootha, je tu ten flash, spravíš mi to? Tak spravíš, lebo nemyslím si, že Paul Booth by mal problém s jedným z jeho flashov. Zo Slovenska, hej, keď je to jeho fanúšik. Takže aj to je možno ďalšia rovina tých vecí. Ale vyslovene, že mať nejaký plagiát sa mne osobne veľmi nestáva. Skôr by som povedal, že je to jak s tým Paulom Boothom, že niekomu spravíš tú láskavosť, odbremeníš ho od ťažkej cesty, hej. To máš jak, keď máš revival. Jasne, hej, proste nedostane sa ku nejakým kapelám a rád si vypočuješ ten revival. To je fajn prirovnanie, no presne. Hej, ale vyslovene základy sú také, že plagiát sa vlastne pod našu úroveň robiť
Hej, lebo akože veľa Taterov v podstate robí aj to, že predáva tie svoje flashe, ktoré robí. Dokonca ja som mal jednu skúsenosť, môj kolega mi dohodil jedno dievča, ktoré chcelo prísť na tetovanie, s tým, že ona mala nejaký flash od jednej dievčiny, neviem, či nie tiež zo Švédska alebo niekde tak, zo Škandinávie, ktorá robila kvázi taký neotribal. A videl som, že bola na tom ako keby vodotlač na tom obrázku, tak som sa aj pýtal, že či je to kúpené, alebo je to akože screenshotnuté, hej. Tak ja som si pozrel akože stránku tej Taterky a ona tam mala reálne, že tie flashe sa dali kúpiť za nejakých 40-50 eur. No a v podstate moja kolegyňa to odmietla už len skrz toho, že to bolo akože screenshot, akože screenuté, že to dievča akože potenciálna zákazníčka si to nekúpila, ale si to odfotila. A tak ja som nejak akože s tým nemal nejak problém, hej. Bol som taký, že OK, že prosím ďalšie tetovanie, na ktorom sa môžem vyskyliť a tým pádom som to aj zobral, hej, ale sú podľa mňa určite aj ako Tatery, ktorí by do toho neišli, no. Ako je to podľa na tvojom presvedčení, ale vrajím, to, čo dáš na internet, musí s tým počítať, že pre niekoho to bude inšpiráciou a niekto to použije jednoducho. Tak to je, vieš, a je už na tebe, do akej miery budeš tým plagiátorom, hej. Ale všetko sa dá vlastne upraviť a prispôsobiť to, hej. A je to dobré ako koncept, hej, že má sa od čoho ty odraziť. Skôr by som asi videl problém ten, že keď už použiješ ten plagiát na nejakej convention, čo sa stalo aj v Čechách, hej, že vyhral prvé miesto a bol to presná kopia Ukrajinky, čo je v Poľsku. Neviem, a mal to nejakú dohru potom? Hej, zobrali mu cenu. A už si to všimli akože počas toho vyhlasovania? Alebo nie, to skoro ľudia napadli dodatočne, hej. A to sa dosť stáva, hej, že je nejaký dobrý umelec, ktorý vyhrá a použijú jeho kerku v inom kontexte, než je myslené. Jasné. No už keď sme pri tých conventions, ja by som aspoň tak na chvíľku, lebo som počul, že ty si toho už pocestoval dosť a bol si aj na rôznych kontinentoch, na rôznych conventions. Možno by si mohol povedať aspoň nejak v skratke, kde si vlastne, kde tvoje kroky zaviedli v rámci týchto aktivít a nejaké možno zaujímavosti z týchto akcií alebo nejaké pamätné spomienky. Nemám toho až tak precestované, jak by som chcel, lebo je to všetko otázka peňazí a času. No a mám rodinu a nemôžem na úkor rodiny vlastne míňať si na svoje hobby. Je tam nejaký ten limit. Ale podarilo sa mi napríklad vyhrať Pražskú Tattoo Convention, kde bola cena ako Best of Show, vstupenka na Londýnsku Convention, ktorá vlastne teraz pokračuje ako Gods of Ink vo Frankfurte. Takže bol som vlastne účastníkom tejto najväčšej akcii. Išiel som aj ku protinožcom do Sydney na Tattoo Sydney Expo, kde som bol asi ako jediný Európan po covide. A potom som aj zistil prečo, keďže Austrálčania sú proudly made by Australia a nepúšťajú tam cudzincov medzi seba. Aj si tu tam prísne strážia, vieš, ich politika je dosť konzervatívna v tomto. Ale bola to dobrá skúsenosť. Mal si problém pri vstupe do krajiny? Nemal som problém, mal som problém so samotnými organizátormi, hej. Keďže ma úplne vylúčili zo súpisky. Tým, že si bol ako Slovák? Tým, že na vstup potrebuješ víza a tie víza platia aj na Expo. Keď ideš prezentovať seba alebo nejaký svoj výrobok bez nároku na honorár, že ho nejdeš predať a nemáš za to žiadne peniaze. Takže tie víza ti platia, lenže slečna mi týždeň pred odchodom napísala, že potrebujem pracovné víza. Aha, tak to a tie sa vybavujú asi 9 mesiacov. To už si mal aj letenku, aj ubytovanie, všetko. Hej. Už druhýkrát, lebo COVID to všetko zrušil. No a ja píšem, že nie, že mne idem ako na Expo sa odprezentovať, že tam tie víza mi stačia, volali sme na cudzineckú políciu, kde sme to všetko vysvetlili a oni nám povedali nie, že vám stačia tie víza.
No ona mi tvrdí nie, lebo mi neverila, že nejdem robiť za peniaze. Keďže tam všetci robia za peniaze, všetko to je o walk-in. No tak som prišiel tam sa prezentovať, samozrejme moje meno nebolo na súpiske, hej. Oni zo strachu ma jednoducho vyškrtli. A ešte tam potrebuješ aj TCP number, čo je vlastne ako keby registrácia na healthy service a musíš mať tam číslo, bez toho ty ako keby nemôžeš tam tetovať. Tak mne dali z Energy Inc. Bali to číslo, čo asi sa tiež pomýlili, tak zo strachu, že spravili niečo zlé, tak ma jednoducho tam, bol som tam, ale keby som neexistoval, hej. Že pod inú identitou. Inou identitou, na pódiu nás bolo 4 modely a typci ťa jednoducho odignorovali, hej, že spravíš tam robotu 3-dňovú a nedostal si za to ani nič. Ešte stretneš tú slečnu, čo má na starosti tie stánky a jej vraví, že hej, ja som Igor z Európy. Ona, ja neviem, kto si. Čau. Takže tak to je dosť veľmi privetivá komunikácia. Tak to je vo svete, no proste. Keď kopeš sám za seba, tak nie všetky veci sú podľa predstav. Ale skúsenosť to bola dobrá. Nikomu nič nevyčítam. Takže ja som s tým OK. Dobre, Igor, kebyže môžem tak trošku premostiť do témy rukopis, že čím si ty ako keby vydobil ten rukopis. Aj na začiatku si spomínal, že si predtým robil nejakú maľbu, tak možno nejak odporučiť začínajúcim taterom, že či je podstatná vec vedieť kresliť, alebo ako to vyskylovať po prípade, ak človek začína tetovať a nemá dostatok akože zákazníkov, respektíve klientov, že či je fajn tetovať napríklad na umelú kožu, hej, alebo napríklad na nejakú ako niekedy sa tetovalo na prasaciu kožu, takže či si aj ty tým prešiel? Ja som začal hneď z ostra, ducho na sebe a teraz to mám. Takže ja som vôbec tieto veci neriešil. Predstava bola jasná, proste sme zobrali strojček a išli rovno na to. Tiež najprv som kreslil, maľoval, hej, základná umelecká škola, 18 rokov plus ešte potom vyštudovaných, keďže ešte som aj po škole chodil, lebo som sa pripravoval na vysokú školu a tak. Takže nekreslil som s tým, že budem niekedy tetovať. Vtedy to v roku 2000 a ešte skôr to bolo nemysliteľné. Hej. Veľa ľudí ťa od toho odhováralo, že to sú len basmanské veci a takto. No tak vieš, že som ešte dieťa komunizmu, nie? Takže no jasne, vtedy to bolo nevydané. To bolo niečo úplne iné. Hej. Takže myslíš si, že je fajn sa skilliť aj v týchto veciach, ako napríklad kresba? Určite ti to pomôže napríklad pri improvizácii, hej? Keď máš nejaký nepodarený obrázok, ktorý chce dotyčný vytetovať, alebo ti niečo ujde, hej, že sa ti zmaže stencil, tak môžeš úplne improvizovať a proste to dokončiť, dotiahnuť, hej. Alebo častokrát vieš opraviť ten obrázok, hej, že vidíš, že proporcie sú zlé. Vieš ho vylepšiť, keď použiješ ten úplne čierny saturation a spravíš tam väčší kontrast, hej. Čo na obrázku nie je, hej. A vieš aj ináč sa pozerať na tie veci. Vieš si ich rozanalizovať, spravíš analýzu, potom syntézu a spravíš z toho o 1, 2 triedy vyššiu, lepšie dielo a ten človek, keď ti potom povie, že je to lepšie než na obrázku, alebo čo som si ja predstavoval, teba to teší a je to jasne, lepší pocit a konec koncov. Hej, čo ti potom môže nahnať iných klientov, hej, keďže ten prístup je iný a tak ďalej. Aj keď neviem, či v momentálnej dobe potrebuješ vedieť kresliť, keďže tá technická stránka tých strojčekov a tých ihiel je natoľko vpredu, že poznám ľudí, čo nikdy nekreslili a naučili sa tú techniku toho tetovania.
a robia super veci. Hej. Akurát je tam potom to, že vidíš, že nespraví nič naviac, lebo nevie improvizovať a napríklad máš jednu kerku, druhú, on to spraví medzi to a ani nepospája to pozadím, nemá. Nie je tam ten taký final touch. Taký ten feeling, ale ako na kvalite tetovania to nie je vidno. Ja si napríklad pamätám, akože tetujem momentálne 3. rok, ale dávnejšie, možno pred 7-8 rokmi som skúšal sa do toho nejak akože dostať akože celkovo do tetovania. A pamätám si, že som si kúpil, že prvý strojček to bol cievkový, kde boli klasické cinové ihly, išlo to cez zdroj. A mne to prišlo vtedy, že extrémne ťažké, že to bola že alchymia tetovania, že proste jednak, že držať ten strojček, tie vibrácie nejak absorbovať do ruky a zároveň robiť nejaké rovné linky. Vtedy mi to prišlo akože dosť proste nemožné. Ale časom, ako presne aj tá doba ide, aj technológie, aj celkový vývoj strojčekov ide proste trošku napred, tak teraz tým, že mám, dá sa povedať, že jeden z tých lepších strojčekov, čo sú na trhu, tak teraz je to úplne že neporovnateľný zážitok aj pre mňa, aj z pohľadu akože pohodlia a takisto aj z práce. No. Ja keď som začínal, tak my sme si robili strojčeky sami z Walkmana, hej. To bol taký technický recept, čo vedeli tu na chlapci z Košic, jak rozoberať Walkman. Používali sme ihlu na šitie, tu už do technického pera. To mám stále tu na sebe. To má 25 rokov, hej. Tu je Centropen, tu je Rotring, tu je Stadler, tu už všetko zo školy, sa bralo z technického kreslenia. Vyzerá to dosť dobre na to, že to máš tak dlho na ruke. Hej, takže to, čo my sme sa učili 10-15 rokov, teraz ľudia, čo začínajú, to za rok zvládnu, hej, plus inštruktážne videá na YouTube, hej, to tam my sme nemali internet. Čo sme sa učili od ľudí, čo boli nejakým spôsobom buď z vojny, alebo z basy, hej, jednoducho tak to je. Presne k tomu sme chceli premostiť, že je taká doba, aká je momentálne, že je dosť vyspelá v tomto segmente a veľa akože dosť známych taterov začína robiť nejaké školenia online. Máš na to nejaký názor? Si myslíš, že je to akože dobre pre začínajúcich taterov, ako to dostať, dajme tomu, nejaký videoseminár a niečo si zobrať do praxe z toho? Tak je dobré sa učiť od tých najlepších, hej, lebo tých seminárov je strašne veľa a v podstate každý hľadá spôsob, ako sa uživiť a zarobiť. Hej, nie sú najlacnejšie a nie každému to pomôže, hej, lebo za sobotu, nedeľu sa nič nenaučíš. To je pravda. Vieš, ale určite keď ja sám som si pred 20 rokmi objednával knihy z Ameriky cez ľudí, čo tam žili, že by som sa dostal k nejakým informáciám, hej, ktoré mi pomohli. Mám DVDčko od Nika Hurtáda, ktoré som zaplatil $150, že by som sa dozvedel vlastne čo a jak on robí, hej. Vtedy ma prekvapilo napríklad to, že robil Muertu, tu všetci poznáme, nie? To je žena zmaľovaná Mexičanka. A on si zavolal vlastne fotografa, modelku, ktorú pomaľoval, dal jej nejaký ten plášť, pofotil, hej, a vybral si tú referenciu, čo pre mňa bolo úplne nové, hej, nikdy som nad tým tak nerozmýšľal. Že z fotky zobrali. Lebo ja keď som ju robil, tak stále som ju vlastne ceruzkou nakreslil, hej. Stále som nebol s tým spokojný, lebo tu ti niečo ujde, tam ti niečo ujde. A jeho zmyšľanie, jeho koncept bol pre mňa nový. A to ma celkom vtedy zaskočilo a viem, aha, však vlastne nájdeš fotku ženskej tváre, kde do toho spravíš ten touch. Hej. A to bol napríklad jedna z mojich takýchto, čo som sa naučil. Hej. No, takže potom napríklad takisto som od Borisa, hej, z Maďarska, čo má štúdio vo Viedni, takisto som si kúpil od neho seminár.
hej, keďže on robí s farbou a robí realistické štruktúry, tak chcel som jednoducho videl som ho aj naživo vo Viedni, keď som bol na convention, ale proste mal som jeho a pozrel som si tu znova, skúšal, hej, a takisto chodil po convention, pozeral, jak Tofi pracuje, na koľko voltov ten a ten strojček a tak to som tu robil ja, hej, stalo ma to čas, peniaze, ale môžeš ísť na seminár, určite, ale otázka je ku komu, hej, a odporúčam ísť k tomu najlepšiemu, hej. Vo svojom štýle. Vo svojom štýle, dajme tomu, hej, takže mám napríklad seminár aj od Jeffa Gogua z Ameriky, hej. A ten tiež ma prekvapil svojím pohľadom na vec. Hej. Keďže ešte napríklad som robil aj divadlo a nebolo toho času toľko. No a potom seminári od toho Jeffa, jeho napríklad to môže byť zaujímavé aj pre poslucháčov. Jeho celý seminár začal tak, že rozdal papier a všetci mali napísať, čím chcú byť. Hej, mal tam asi 200 poslucháčov v takej aule, jak na vysokej škole. Isto jeho seminár nebol lacný. No a po 5 minútach vlastne povedal, tí, čo nenapísali tattoo artist, nech opustia seminár. Okay. Hej. A to napríklad tiež bola pre mňa zaujímavá informácia, hej, že aj vlastne, hej, ty, keď chceš byť tattoo artist, tak nemôžeš robiť nič iné. Hej. A to vlastne tiež súvisí s tým akože školením, hej. Tak celkové akože vzdelanie, možno to tak. Len už nemusíš ako ísť možno fyzicky, hej, vieš si tieto online kurzy zaplatiť, hej, teraz Malm z Fínska má vynikajúci kurz, ktorý rozoberá všetko od kompozície až po farebnú graduation, takže je toho veľa. Okay. Už to nemusí byť tak, že fyzicky ideš do, neviem, Bratislavy, kuda komu, hej, a kde sedíš a zober si strojček a toto, hej. Tú teóriu si vieš nájsť na internete. No možno taký doťuk, už keď si človek prejde tie online školenia, a potom by som to možno, že doťukol tým, že nejakým ešte aj face-to-face školením. Hej, môžeš, ale lepšie je ísť podľa mňa do štúdia nejakého, čo sa ti páči, hej, vybrať si tetera, ktorý je v tvojom okolí možno dobrý, spoznať sa s ním, dať si spraviť u neho kérku a ty hneď všetko uvidíš. Jasne, celý proces. A môže sa ho pýtať, vieš, v tom procese, čo a jak, hej. Potom možno sa s ním dohodneš, že prídem, nechám ti nejaké koruny za materiál a vyskúšam si, hej, keď je to friendly teter, bo nie každý je friendly určite. No nie každý chce dávať strojček. A ty by si prijal takého niekoho, že by prišiel za tebou? Alebo máš takéto skúsenosti, že za tebou chodia nejakí mladí tatéri, že sa chcú zaškoliť, alebo... Hej, pomáham týmto ľuďom. Už bolo pár, ktorých som takto akože dal nejaké rady do života. No, super. Hej. Ale aj nie je to len o tom, že ja niečo poviem, lebo tých pohľadov je strašne veľa, hej, takže... Vie to aj tebe niečo priniesť stále. Určite, hej, lebo tá mladá generácia úplne rozmýšľa ináč a ja sa tiež mám čo od nich učiť. Jasné. Tak ako v každej časti, tak aj v dnešnej s našim hosťom Igorom si dáme nejakú recenziu na nejaké produktové portfólio z e-shopu ProTattoo. Igor, ako som počul, ako o tebe viem, si veľký odborník a špecialista na strojčeky, takže by som ťa veľmi rád poprosil o to, aby si možno vybral nejaké kúsky z produktového portfólia e-shopu ProTattoo v rámci strojčekov, ktoré by si nejak odporúčil a zrecenzoval aspoň tak nejak v skratke a priniesol možno iný pohľad pre našich poslucháčov a pre taterov. Hej, musím začať skromne, odborníkom by som sa nenazýval,
ale za tých 20 rokov, 25 mi veľa strojčekov prešlo cez ruky. A skôr ako keby som mal niečo odporúčať, skôr by som možno vysvetlil nejaký mechanizmus, čo je čo a na čo je čo. Tu nám mám pen, ktorý má napríklad možnosť si nastaviť stroke a to je umožnené vďaka takémuto disku, ktorý je vo vnútri, hej, taký jak splash disk. Mm-hmm. Ten je celkom zaujímavý, lebo dokáže vbiť farbu, spraviť dobrú saturáciu a zároveň vieš s ním aj pekne tieňovať. Hej, taký disk má napríklad Stigma, Chrome alebo aj Spear Pen, ktorý sa dá veľmi dobre s ním tieňovať. Hej. Black and Grey vie byť very smooth a zároveň čierna vie byť pekne saturovaná. Kopu teraz tých čínskych stročekov, ako je Dragon Hawk, Mast má práve tento systém. To som si má ho napríklad aj Sunskin, s ktorým ja robím, tam je taká edícia o Tom Kalieri, on to 5 rokov vyvíjal. Je to už síce starší model, možno práve to, čo mám v rukách, sa inšpirovalo práve tým Sunskinom. A s ním sa mi napríklad robil dobre aj ten Blackout. Aj. A pritom je tam len 4,2 zdvih. Aj, ale keď to tam podržíš, tam toto je. Že je dostatočne vysoký zdvih, hej? Jasne, ale ten potom tam záleží, aký máš motor, hej? Lebo ten motor musí byť silnejší, že by ten disk robil to, čo má. Tento Critical, ktorý tu je po pravej strane, je tiež v podstate niečo podobné ako ten Bishop, hej? Má tu na ten hard drive. Tak ono v podstate tento Critical je v spolupráci s Bishopom. No, určite. Oni tam robia 3,5-kový zdvih a klasicky ten 4,2. Takže na jemné veci, také, aké sme videli predtým, hej, jemné čiary od Mandal, určite ten Bishop je super, hej. Aj tento Critical som nemal v ruke, takže neviem ho veľmi porovnať, ale keďže to robil Bishop, verím tomu, že tenké linky, jemná práca je určite super. Aj potom by som asi videl ďalšie mašinky, ako je Direct 3. generácie, ja to tak nazývam, možno to nie je odborné. A to sú strojčeky, ktoré sú takisto hard drive, ale už motor nevie sám, čo má robiť. Hej, už je do toho zapojený čip, ktorý vlastne udáva rytmus. Mne osobne tieto strojčeky vyhovujú najviac, keďže sa dajú nastaviť presne na tvoj štýl a takisto vieš, je tam dostatočne silný motor a pomocou čipu si vieš nastaviť silu motora a napríklad pri saturácii farby alebo tej čiernej si vieš zvýšiť silu motora a znížiť herce. Tým pádom dostaneš niečo podobné jak Dan Kubin, ktorý má ten punch. A to je napríklad z portfólia Protetu Acus. Okay. Hej, je to vlastne odčlenený tým od Cheyenne, ktorý si spravil svoju vlastnú značku. A chlapci to spravili veľmi dobre. Spravili dokonca aj druhú alternatívu, ako je C2, ktorý je bez tejto elektroniky. Je to tiež všeobecne použiteľný strojček, ale ten Acus C1, tak ten je výnimočný v tom, že naozaj vieš si spraviť to nastavenie, ktoré potrebuješ pri tom štýle, ako robíš. OK. Takže v podstate vieme si to nejak akože aj tak zhrnúť, že dajme tomu, že z týchto dvoch strojčekov, kebyže máš odporučiť nejakému začínajúcemu taterovi, tak ktorý by si vybral napríklad tento, alebo v podstate Critical?
Čo je v podstate tvoj názor toho, že je dobré si nejak ako zainvestovať do tých prvotných vecí na tetovania, alebo ich časom až upgradeovať? Podľa mňa stále jeden strojček ti nič nepovie, hej. Stále by si mal skúšať, hej, že niečo lepšie je v tom, niečo lepšie je v tom, hej. Možno tento kritikál bude ti vyhovovať v tvojom štýle tetovania na práve tie linky, hej. Veľa ľudí začína práve s linkami, nejako začiatočník, robiť malé veci, jemnučké, učíš sa spraviť tú peknú čiaru, hej, a ten direct na tú linku je možno lepší ako ten splash disk, ktorý je možno lepší na nejaké jemnejšie tieňovanie alebo na nejakú základnú farbu. Ťažko povedať, lebo každý má iný štýl, každý to robí úplne ináč. Hej, to, čo mne funguje, tebe fungovať nebude. Super, takže ďakujeme pekne. Aj tieto dva produkty si môžete nájsť na e-shope protatu.sk. Dobre, ja by som teraz ešte premostil na taký posledný blok z tej našej témy a to je využívanie AIčka pri kreatíve. Je to za teba nejaká hrozba pre kreatívu a pre zabíjanie takej celkovej umeleckého procesu, alebo je to taká, že pomocná ruka? Aký máš ty skúsenosť s týmto? AIčko je nástroj, jak každý iný, hej. Môžem povedať, že Photoshop tiež nie je hrozba, ale je to nástroj, ktorý je veľmi prospešný a bez neho by som ťažko robil. Hej. V minulosti, keď trebalo niečo spraviť, hej, napríklad nadpis bol bežný, tak si musel zobrať pero a ten nápis na tú kožu napísať. Hej, a stalo sa ti to, že začal si na jednej strane a na konci už to písmenko ti tam nemalo kde vojsť. Tak si to musel zmazať. A na novo. A niekedy si 2 hodiny robil to, čo vo Photoshope napíšeš, vytlačíš, otlačíš a za 10 minút môžeš robiť. Takže určite aj AIčko môže byť pomoc, keď niekto chce niečo špecifické a napríklad nevieš to ani ty nakresliť, lebo je to v nejakom úplnom inom štýle, čo robíš, vieš to tam napísať, vypluje ti ten motív. A potom už je na tebe, že čo z toho ty použiješ, hej. Do akej miery sa necháš ovplyvniť AIčkom, alebo budeš všetko robiť za teba, hej, len potom môžeš strácať tú connection v tej improvizácii, v tej kreativite, ktorú si dlhodobo budoval. Takže určite nájsť nejaký kompromis medzi tým a dá sa to používať. A nemyslím si, že to je nejaká hrozba, hej. Však čítačka kníh tiež bola považovaná za hrozbu knihám a ľudia vyskúšali a každý si nájde to svoje, no, v tom. Je jasné, že namiesto 50 kníh máš jednu čítačku, je to fajn, ale určite budeš mať niektoré veci, ktoré chceš mať. Či už v tej knižnej podobe, hej, alebo niektoré veci chceš mať od autora, čo robí freehand. Hej, takže je tu na tebe. Aby sa nevytracala tá emócia. Určite sa nevytratí, lebo na konci to aj tak robí človek. Aj tak to robí človek, hej, a ešte aj dlho bude. Ale to už je proste na človeku, či chce mať freehand, originálny námet, alebo si požičia niečo z toho AIčka. Takže, ale nevidím to ako hrozbu, ako ďalší nástroj. Takže si myslíš, že vo svete tetovania je stále človek nenahraditeľný ako celok? Že... Je to o ľuďoch a práca s ľuďmi, hej, takže tam sa to nikdy nedá nahradiť ničím. Tak je to remeslo, takže je to remeslo, jak každé iné. Je to porovnateľné aj tak, jak vo výtvarnom umení, hej, máš umelú inteligenciu, čo ti vytvorí obraz. Ale ten autor je tam stále, ktorý je potrebný a je to o ľuďoch pre ľudí.
To je pravda. Ja ešte len dodám, že mal som v podstate takúto situáciu. U nás štúdiu môj kolega, prišiel za ním zákazník, že by chcel takého draka cez celú nohu, že by bol akože obtočený okolo celej nohy a bolo strašne akože náročné mu nejak podľa jeho slov vyhovieť akože v tom návrhu tej hlavy. Lebo samotné telo to už by nebol problém spraviť, ale tú hlavu chcel mať akože dosť takú detailnú. To robil Juro. No a v podstate hľadali sa tam nejaké alternatívy návrhov, urobili sa nejakých 5-6 návrhov sa mi zdá, alebo tak nejak. A konec koncov sa to robilo cez AI-ko, kde v podstate sa zadal akože detailný prompt, aby to nejak vyzobrazilo tú dračiu hlavu. A to už sa zobral ako nie finálny produkt, alebo finálny návrh, ale s ním už sa potom ďalej dalo pracovať ako nejaký ja si napríklad stencil robím ručne. Že takže prekreslujem ručne, lebo tam je potom tá moja stopa v tej kresbe, ktorú si ja robím. Jasne. No a napríklad som sa naučil aj improvizovať. A takedy sa mi stane tak, že otlačím si ten stencil, nalepím na lampu, ale 3 hodiny do ňoho ani nepozriem. Až potom, keď mi napríklad nie je niečo jasné, že tu som. Poďme asi na tú poslednú vlastne časť nášho rozhovoru dnešného. S kolegom sme si pripravili nejakých 5-6 vizuálov nejakých aktuálnych alebo aj minulých tattoo trendov, na ktoré by si v podstate ty zareagoval s tvojím pohľadom, či to je podľa teba niečo pozitívne, či to je prepadák, alebo aký máš na to ty osobný názor. A tu by som chcel iba upozorniť, že tí, ktorí nás počúvajú cez Spotify, tak tieto veci budete vedieť vyhodnotiť takisto aj na našom Instagramovom účte, kde spustíme vlastne hlasovanie na storkách, na sociálnych sieťach a vyberieme jedného výhercu, ktorý zahlasuje v tejto súťaži a ten dostane kódik na 10% zľavu v e-shope Pro Tattoo. Takže aj taká malá inšpirácia, aby ste sa aj vy zapojili. Kolega teraz v podstate ti ukáže nejaké teda tu trendy a nejaký tvoj názor na to, či to je. Budeme tu mať kvázi 6 kategórií. Budú to nejaké, môžeme to nazvať také funny tetovania, potom tu budú tu nejaké trendy ako napríklad glitch art tattoo alebo stitching tattoo, potom tu budú nejaké neo-traditional, respektíve neotribály. Otázka je, či vlastne môžeš takto posudzovať, vieš, tieto veci, keď si niekto niečo dá, je to vlastne jeho osobná záležitosť, či máš právo povedať, že toto je zlé. Akože teraz nejde o to, že by sme tu hodnotili, že čo je zlé. Môžeme potom hodnotiť mňa, keď chceš, že môžeme si aj moje kerky pozrieť. Ja sa nenahnevám. No ja nie som taký rodinný typ, jak ty, ale... Nie, v podstate tu pôjde hlavne len o to, akože nejak tak vtipne, akože len okomentovať tie konkrétne diela a čo si myslíš, že či niektoré z nich je ako keby trend, alebo je to už ako dlhotrvacujúce dielo. Sorry. A stačí nám len tvoj názor. Nejdeme tu nikoho súdiť, ani nikoho hejtovať, je to len v podstate len tvoj pohľad. Tak mám pár skúseností s porodcovaním na convention, takže tam som musel porovnávať kopu vecí. OK. Ale jasne. Tak začneme týmto. No ukáž. Prekvap ma. A tribály. Tribály sú fajn, keď chceš relaxovať. Hej. Ako to myslíš relaxovať? No proste príde ti človek a ty ten tribal vyplňaš, hej. Takže keď si mal náročný týždeň a príde v piatok, tak je to také, že fajn. Proste len plníš, tak, hej, nemusíš rozmýšľať. A stretávaš sa aj teraz, že príde niekto s tribalovým návrhom takýmto? No, málo, ale hej, stalo sa mi, že som vyrobil tribal. Máš s tým nejaký akože ty bytostný problém, alebo je to pre teba úplne? No, bytostný nemám, skôr už to posúvam do inej roviny. Hej, skôr už sa snažím tam, keď už, tak spraviť aspoň moju stopu, hej, s mojimi shape'mi, alebo posunúť to do viac etno štýlu. Ale sú ľudia, ktorí vlastne majú tú hlavnú časť svojej mentality v nejakých 90. rokoch a oni tam to asi radi chcú ostať. Hej, lebo je to pre nich blízke, v tom vyrastali a nemám s tým problém. Takže stále sa môžu ešte nájsť ľudia, čo si dajú v dnešnej dobe tribal spraviť, aj? Jasne. Tak to som prekvapený.
Dobre, ďalšiu fotku, to ešte pridáme k tribalom. Čo povieš na tento? No ten je ten istý jak predtým, hej, no trošku upgradeovaný odtieň, ale je to v podstate ten istý príbeh, jak na tej prvej fotke. Jasne. Takže konec koncov tribal nie je až taký zlý, ako vyzerá, alebo... Hej, ale už tá forma sa zmenila, hej, Jasne. už to išlo viac do toho dark tribal s nejakými tými bodkami. Stretávaš sa aj s tým, že chodia za tebou ľudia prekrývať tie tribaly? O, jasne. Aj to, aj robím veľa coverov. Lebo ja poznám akože strašne veľa, ja som vyrastal na Furči na sídlisku, tak tam bola taká v 90. rokoch hlavne tá cieľová skupina najväčšia bola na Furči, takže už poznáme veľa chalanov, ktorí si dali prekrývať akože v posledných rokoch, že už nie že vyrastli z toho, ale že už to nefilovali tak, jak... A nielen tribaly, veľa vecí sa prekrýva, vieš. Buď sa to upgrade, alebo sa spraví z toho blackout. Hej, proste dá sa použiť aj ten starý tribal. Hej, dáš tam geometrické vzory, ktoré sú teraz možno in. Takže nejak doplníš to. A doplníš to, prerobíš to, dá sa z toho výjsť aj. Pokiaľ to nie je úplne čierne. Potom tu máme ďalšiu, v podstate to je, dajme tomu, že subkategória tribalov, to je neotribal. Čo si myslíš o Ja osobne tento štýl tetovania vnímam momentálne ako taký už trend, by som povedal, 2., 3. rok, že ten neotribal dosť akože si idú tí mladí, dokonca mám aj ako kolegyňu, ktorá to robí a robí to fakt akože brutálne, ale stále ten štýl mi príde taký, že čo keď, ale to stále nevieme, že čo keď od tých 10-15 rokov už to nebude trendy, hej, že čo budú s tým ďalej robiť ľudia. Tak ja nie som človek, čo by sledoval nejaké trendy. V podstate neviem, čo je teraz trendy, aj keď sa ma to ľudia pýtajú. Ja to s tými vecami nemám veľmi skúsenosti, ja ich ani veľmi nerobím, ale proti gustu žiaden dišputát. No, jasne. Takže uvidíme, do akej miery sa tie linky rozpijú po 10 rokoch a čo sa v podstate pre mňa je dôležitejšie uvažovať, ako to prekryť o 10 rokov. Že už tam hľadajú aj tú alternatívu toho. Dobre, dáme ti ďalší štýl. Ku trendom možno toľko, že jak ten trend prišiel, to tak aj odíde, hej. Práve to som aj chcel akože sú niektoré veci, ktoré sú nadčasové, hej. A sú veci, ktoré prišli a odišli. Napríklad ten old school je potvrdený. Práve. Ten old school je potvrdený tým dizajnom, ktorý je až grafický a má svoju silu. A tým pádom sa preto ešte stále používa, aj používať sa bude, podľa mňa. To si určite myslím. Hej, lebo tie veci sú za tých zo 70 rokov, hej, takže už má pár dekád za sebou a čím ďalej ľudia, ktorí to používajú, tým viac to štilizujú. A tou štilizáciou to dostáva ten lepší a lepší tvar, takže tento štýl bude trvať do nekonečna. A tvoj taký osobný názor, skôr farebnej old school alebo čierno-bielej old school? Čo by si... Tak ja mám rád grafické veci, hej, a tento old school je vyslovene grafická vec. No a tým, že mám rád farby, tak stále sa snažím nejakú tú farbu vopchať do toho. Jasne. Ale nemám nič proti čierno-bielej verzii. Tam ja riešim design, hej. Neriešim ani, čo to znamená. Nikdy som si svoje napríklad tetovania nevyberal podľa toho, čo znamenajú, ale či sa mi páčil dizajn. No jasne, ja som rovnako na tom a v podstate aj ja, no akože tým, že je to jeden zo štýlov, na ktorý sa ja akože špecifikujem, ten old school, tak robil som možno 2-krát, 3-krát akože farebný old school, že väčšinou ľudia akože prídu s tým, že nechcú to mať farebné a i keď nemajú nejaké tetovanie, že je to, ja neviem, že prvá kerka ako old schoolová, ale taktiež aj keď majú niečo viac, tak keď si to tak akože porovnám, tak väčšina ľudí preferuje ten čierno-bielý old school ako farebný. Väčšinou, hej, ľudia, čo začínajú s tetovaniami, tak idú do čierno-bielých, vieš, tam veľakrát som počul, že mne sa
páčia farebné, ale ja chcem čierno-biele a potom vlastne po istom čase začnú jednou farbou, druhou a začínajú potom iba s farbou. Hej. To je na 50% tak. Hej. A Okay. potom sa ešte vracajú do tých čierno-bielých a tu do farby toto, do farby tampo, doťuk, hej. A nakoniec zistia, že vlastne farba je ako keby väčšia špirála alebo paleta možností, ktorú vieš to určite, hej. dať. Ako ja stále svoju prácu robím čierno-bielu, ale mal som už za ten čas nejaké farebné tetovania a niekedy som mal taký pocit, že ako keby som sa bál tých farieb, ale pritom je to, za mňa je to oveľa väčšia voľnosť akože v tom tetovaní ako čierno-biele, hej. Neviem, čím to je, ale považujem to za väčšiu takú kreatívu. Tak má to iný výraz, hej. Musíš trošku ináč uvažovať, ale stále tá čierno-biela vec je základ. Hej. Okay. To môžeš kombinovať, máš oldschoolové linky a do toho spravíš watercolor. Vieš, tých možností je strašne veľa. Dá sa kombinovať ten tak, štýl. jak v celom výtvarnom umení, hej. To proste nekonečný príbeh. Máme tu potom ďalší štýl. To je glitch art. Čo povieš na to, ako Tater, ktorý robil už farebné dlhšiu dobu? Toto sú nové formy, vieš, tých tetovaní, hej. Možno ako je to fajn, keď je to dobre spravené a je to asi len taký pre špecifických ľudí, hej, že je to len pre nejakú jeden typ poslucháčov. Jasne, alebo divákov. Ale nemám nič proti tomu, ja som otvorený všetkým štýlom, hej, takže aj tie linky sú fajn, hej, len ja by som si ich nedal. Takže skôr to vidím ako niečo nové, hej, čo vlastne ľudia skúšajú, hej. No môže to byť nejaká akože tetovanie s novou perspektívou pohľadu, aj s novým výrazovým prostriedkom, hej, veľa používajú ten whip shading, čo ja nepoužívam napríklad, ale tiež niektoré veci robím iba s linerom, hej, keď je to nejaká malá plocha, je to jednoduchšie. Takže OK, nemám s tým problém. Teraz by som ti ukázal štýl, ktorý tuto kolega Rebondy veľmi obľúbuje. A to sú blackouty. No, v poslednom čase som ich robil trošku viac, než predtým. Je to náročné robiť? Ako z pohľadu Tatera? No, teraz som robil v piatok blackout, bavilo ma to, ale skôr mi je ľúto tej bielej plochy, ktorá sa dá, áno, samozrejme, ktorá sa dá využiť a vlastne, niečo. Tým, že už si to neraz robil, tak čo je vlastne dôvod toho, že ľudia prídu na blackout? Je to skôr to, že majú nejaké staré tetovania, s ktorými nie sú spokojní, alebo nechcú ísť na laser? Tak prekrytie starými tetovaniami blackoutom je najjednoduchšia vec. Aj zoberieš magnum, prečierniš to, ide to. Potom môžu byť tak, že sa im to páči mať niečo masívne, hej, proste ten bold style. Jasne. Je to nejak ako technicky náročné robiť blackouty? Tak jak všetko. Jednoducho tiež ten blackout dať naraz si vyžaduje nejakú techniku, vedieť, mať ju zvládnutú, ale takisto aj spraviť krásnu čistú linku si vyžaduje zvládnu techniku. Takže všetko má svoje za i proti, hej, no musíš to jednoducho aj vedieť a mať nejakú skúsenosť. Ja len preto sa pýtam, ako, či je to technicky náročné, pretože ako počul som, že tie blackouty jednak, že tým, že je to veľká čierna plocha a počas toho hojenia, že nejak môže sa stať, že budú ako keby fľaky tej čiernej, že niekde vypadne viac, niekde vypadne menej. Tak či je na to nejaká špecifická technika? Ako to, skôr by som zvolil ako špecifický nástroj. Ako strojček. Ako strojček. Lebo každý strojček má nejaké predispozície, každý strojček má nejaký optimálny chod.
Hej, či už na základe voltov alebo sily motora. A väčšinou na blackouty používajú klasické ihly, keďže to ťahlo slúži ako páka. Má tú väčšiu silu. Jasne. Hej, a ty potrebuješ mať tam ten punch. Hej, proste aby to ten poriadne hard, dalo aby pod to kožu. tam dalo a zároveň nezdecimovalo kožu, hej, keďže je to dosť veľká plocha. No a takže určite s nejakým klasickým rotačným je to o držku. Väčšinou sa používajú tie hybridy, ako je Denkubin, alebo možno niekto má rád tie cievky. No, to je dosť... Jeden Rus Abusev si vynášiel riadne kladivo, tak ten robí akože šialené blackouty. Ale určite ten strojček je polovica úspechu. Hej, správna farba, takisto by som povedal. Dobrá konzistencia, že to nie je husté, aby sa to ľahšie nanašalo a zároveň mal veľmi sytý pigment. Takže tieto veci treba mať na zreteli. Môžeš podať. Ďalším. Toto je momentálne za mňa taký... Ja by som to nazval taký TikTokový viral trend. Tieto tetovania dosť sú momentálne populárne. Ja osobne si myslím, že tak ako krátko to tu je, tak za takú krátku dobu to aj zmizne. Ale čo sa mi na tom najviac páči, že je to farebné, že sa to nerobí len čierno-biele, hej, že je to viac také pestrejšie. Hej, tak čo k tomu povedať, vieš, no tak... Keby prišiel niekto za tebou, že chce takéto, nemal by si s tým problém to vytetovať? Nemal by som problém, lebo by som bol zaujímavý, akú techniku zvolím a by som si to vyskúšal aj ja, hej, kvôli mojej skúsenosti. Že mať niečo navyše do portfólia. Mám do portfólia ani nie, lebo väčšinou mám v portfóliu veci, ktorými sa chcem prezentovať, aby to ľudia videli a naviazali na to, čo robím, napríklad na nejaký ten pop art. Hej. Ale určite pre zaujímavosť a skúsenosť by som to aj ja, vieš, nemal s tým problém, neodmietol by som to určite. Jasne. Hej, a to je to, že každý má slobodnú voľu, vieš, keď si niekto zvolí taký námet, ja to rešpektujem. Čo povieš na tento portrét? No hej, aj s tým som sa stretol, že tie nepodárky sú úspevné. No ale taký je život. Nás sme vybrali Ti taký... vyjde to, čo očakávaš a chceš, hej. A keď sa môžem opýtať, keď sa na to tak pozrieš, schválne máme tu aj predlohu, aj výsledok. Myslíš si, že prečo to tetovanie vyzerá tak, ako vyzerá? Je to podľa teba nedostatočným skillom toho tatera, alebo... Treba možno vidieť v tom trošku širšie súvislosti a to, že tetovanie môže byť celosvetový trend a nie každý štát, každá krajina, každý človek má možnosť napríklad sa dostať ku nejakému lepšiemu equipment. Jasne. Hej, nikdy nevieš, aké to bolo pozadie, kde to bolo robené. Mohlo to byť robené v gete São Paula, kde človek jednoducho nemá žiadne vzdelanie a ten človek, čo si to dával, tak chcel mať, nemal na to, tak využil tú príležitosť. Takže v podstate viacero faktorov tam môže zohrávať to. Hej, takže ako je to úsmevné, ale realita je taká, že nechceš byť na ich mieste. Jasne. No tak to sú presne tie možnosti, čo má človek, že... Lebo mal som aj jedného zákazníka, ktorý bol v Brazílii vo väzení a musel mu tam si dať Ježiša. A ten Ježiš vyzeral podobne. Jednoducho nemal na výber. No jasne. A tak tiež som sa z toho akože ani nepousmial, lebo byť na jeho mieste, tak niektoré veci nie sú také, jak vyzerajú na prvý pohľad. Ale tak podľa mňa o čo je to tetovanie, aj keď vyzerá, alebo no dajme tomu, že vyzerá zle, tak aspoň má nejaký príbeh za sebou. Hej, a stále sa to dá prerobiť, takže... To je pravda. Alebo vylejzrovať. No dobre, Igor, tak ďakujem krásne za tvoju účasť dneska, že si nás navštívil a zaedukoval si nás na viacerých frontoch.
Dozvedeli sme sa strašne veľa informácií a veľa takých zrelých pohľadov na taký celý ten taterský svet z takého širokého spektra. Takže ešte raz ďakujem, pevne verím, že si to užil aj ty a že sa vidíme čoskoro na nejakej convention alebo minimálne u Ríša Mušku v Protatu na kavičke. Ďakujem za pozvanie. Tak, ďakujeme diváci ešte raz, že ste si nás vypočuli a pevne veríme, že sa vidíme pri ďalších dieloch. S pozdravom Rebondy a Torok. Čaute. See you in hell.